Je štvrtok, 13. január. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Pripomíname, že v nedeľu 16. januára sa bude realizovať republikové referendum, v ktorom pôjde o vyjadrenie občanov, či sú za zmenu aktu ústavy v časti, ktorá sa týka voľby sudcov. V staropazovskej obci má volebné právo 55 434 voličov. Voliť sa bude v jednej z 53 volebných miestností, ktoré budú otvorené od 7. do 20. hodiny. Republiková volebná komisia predpísala epidemiologické nariadenia, ktoré je potrebné dodržať. Občania si okrem občianskeho preukazu musia zobrať aj ochranné rúška a každá volebná miestnosť bude mať k dispozícii dezinfekčné prostriedky a tiež rúška pre tých, ktorí si ich nedonesú. Vysoký predstaviteľ Európskej únie Josep Borrell vyhlásil, že včera rokoval s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom a premiérom kosovských inštitúcií Albínom Kurtim. Témou ich rozhovoru bolo hlasovanie v referende na Kosove a Metohii. Borrell prizvukoval, že by sa občanom južnej srbskej pokrajiny malo umožniť zúčastniť sa vo voľbách a Kurti uviedol, že Srbom, ktorí majú dvojité občianstvo, bude zabezpečená možnosť vyjadriť svoje stanovisko na referende, ktoré sa uskutoční 16. januára. Dve nové verejné výzvy z obecnej správy, na ktoré sa treba prihlásiť do 26. januára. Prvá verejná výzva na udelenie finančných prostriedkov je určená pre cirkvi a náboženské spoločenstva, ktoré pôsobia ako tradičné v rámci zákona o cirkvách a náboženských spoločenstvách a ktoré sa nachádzajú na území staropazovskej obce. Z obecného rozpočtu pre tieto účely je vyčlenených 83 miliónov dinárov. Prostriedky budú udelené na výstavbu alebo obnovu náboženských objektov, na rôzne investície, bežné údržby, na edukačné programy a podobne. Druhá výzva na udelenie finančných prostriedkov je určená pre organizácie a združenia občanov na realizáciu programov verejného záujmu na území staropazovskej obce. Tu je vyčlenených z rozpočtu 59 miliónov dinárov, z toho 10 miliónov pre oblasť ochrany životného prostredia, 30 miliónov pre oblasť sociálnej ochrany a 19 miliónov pre oblasť kultúry. Bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke obce. Sú tam aj potrebné formuláre na stiahnutie, alebo treba prísť osobne do budovy obce na ulicu Svetosávska 11 ku infopultu. Komerčná doprava a preprava cestujúcich na trase Belehrad-Nový Sad sa bude realizovať už od začiatku marca, ohlásil minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Komentoval, že takýto scenár je najpravdepodobnejší, pretože sú pri konci všetky fázy dynamického testovania rýchlej trate a ďalšie testovania začínajú v pondelok 17. januára. Pripomenul, že z Belehradu do Nového Sadu sa vlakom bude cestovať pol hodinu. V budúcnosti jazda na trase Belehrad-Subotica bude trvať 90 minút, kým cestujúci do Budapešti dorazia za 3,5 hodiny. Minister tiež ohlásil, že na spomenutej trase Belehrad-Nový Sad cestujúcich budú prepravovať najmodernejšie Stadler vlaky, ktoré dosahujú maximálnu rýchlosť 200 km za hodinu. Minister financií Siniša Mali ohlásil, že pracovníkom v zdravotníctve bude zajtra vyplatená jednorázová finančná pomoc vo výške 10 000 dinárov. Ide o podporu zdravotníckym pracovníkom, ale je to aj spôsob, ako sa im štát chce odvďačiť za všetko, čo robia pre svoju krajinu a občanov, prizvukoval Mali. Zajtra spomenutú finančnú pomoc zaplatíme na účty okolo 120 000 zdravotníkov v našej krajine. Je to pomoc, ktorú sme ešte skôr sľúbili, ale musím pripomenúť, že týmto pracovníkom pravidelne zvyšujeme aj platy, dodal minister. Uzavrel, že v novembri 2019 platy zdravotných sestier boli zvýšené o 15% a príjmy lekárov o 10%. Mesto Nový Sad dnes oficiálne preberie titul Európskeho hlavného mesta kultúry v roku 2022. Pri tej príležitosti je pripravený aj program, ktorý mal byť oveľa pestrejší, ale kvôli zhoršujúcej sa epidemiologickej situácii musel byť zredukovaný, povedal primátor Nového Sadu Miloš Vučevič. V nedeľu 16. januára v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove sa bude konať pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Všetci zdraví občania od 18 rokov, ktorí majú záujem pomôcť týmto spôsobom, môžu prísť darovať krv od 8. do 13. hodiny. Ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova apelujú na verejnosť, že potrebné sú zásoby všetkých krvných skupín.
Upozorňujeme, že dnes v noci bude možno hlučnejšie než zvyčajne. Prebiehať bude vítanie nového roka podľa juliánskeho kalendára, známe pod názvom aj ako Srbský nový rok. Vo väčšine miest ohlásané koncerty a pripravené programy sú zrušené pre nepriaznivú epidemickú situáciu. V reštauráciách a ostatných pohostinských objektoch sa bude pravoslávny nový rok vítať v súlade s aktuálnymi a platnými opatreniami. V piatok v celku príjemné počasie, bude polooblačno s prevahou slnka, oblačných intervalov pomenej. Teploty oproti dnešku o trošku vystúpia, najnižšia hodnota bude na nule, najvyššia 5 stupňov. Mierny vietor pocítime zo západnej strany. A ešte zablahoželáme tým, ktorí dnes a zajtra slávia meniny. Tentoraz ide o rídze slovenské mužské mená, dnes čistko, zajtra šťastko. S touto správou sa už lúčime, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.